Chlap v domácnosti, bitches. Zdravíčko ľudia, moje meno je Jamajkaris. Ako sa dneska máte? Ja sa mám celkom na chuja, lebo som už týždeň zavretý doma. Lebo som už týždeň chorý a tak mi zahrabalo až tak moc, že som sa rozhodol natočiť ďalší diel Chlapa v domácnosti. Na začiatok sme spravili troška poriadok, lebo toto nevyzeralo ako u chlapa v domácnosti, ale u 19-ročného pubertiaka, ktorý rebeluje. Tak som to tu troška najskôr dal do pucu, no a môžeme sa pustiť na dnešného Chlapa v domácnosti. Je to už strašne dávno, čo som natáčal posledného Chlapa v domácnosti. Reálne som si musel... Normálne ma z toho zadrhlo, až ak to bolo dávno. Normálne som musel pohrabať na YouTube, že kde som vlastne skončil v tejto sérii, lebo absolútne som nemal poňatia, bolo to vyše roka a pol dozadu. No a naposledy sme robili burger... No a naposledy sme robili burgere a ukazoval som vám moju vytúnenú posteľ. Takže sa troška vrátime v čase a ukážeme si nejaké novinky, ktoré tu už môžem mať vyše roka, ale vy ste ich ešte nevideli. No a prvou novinkou v tomto videu je táto posteľ, ktorú ste už videli, ale ešte nebola dokončená. Vtedy tu bol ešte len jeden matrac, no a 4 palety, teraz je tu 12 paliet a už mi nohy neprepadávajú dole. Takisto je matrac aj vedľa a tam je taktiež dokončená. No ako vidíš, takto spravená dvojposteľ. Počkaj, nech mi to zaostrí, takto. No a keď pozrieš sem, tak tam vidíš takú dosku. Tu sme tam ešte, teda tu som tam montoval, lebo tento matrac je troška užší ako ten môj. Tak som ho potreboval troška zvýšiť, aby boli na rovnakej úrovni. No a ešte som ho tam aj šroboval tú dosku, lebo sa hýbala. A hýbal sa s ňou celý matrac, takže nech to je pekne pevne. Jednou z ďalších noviniek je tento dizajnový gauč. Keď myslím novinku, tak myslím vec, ktorá je už rok aj štvrť stará, hej. Prvýkrát, keď som videl ten gauč v meste, tak som sa do ňoho naozaj zalúbil, no ale nekúpil som si ho, lebo bol naozaj drahý. No a potom som išiel cez mesto znova a znova som tam videl ten istý gauč a som si povedal, že ja ho raz budem mať. Tak som sa ich opýtal, či by mi vedeli dať nejakú zľavu na ňo a vedeli. Nebola síce veľká, ale to už ma potom neodradilo od toho, aby som si ho kúpil. Takže tadá! No a ďalšia vec, ktorá nám sem pribudla, sú tieto závesy. Prosím pekne, s týmito závesmi som sa mordoval asi 2 mesiace, lebo tam tie uchytky, presne tieto, tak nedržali tak, ako by som očakával, že budú držať. Hej, tu sú napríklad 2. Tu je ďalšia, 5 by ich malo byť dokopy. 1, 2, 3, tak nie. Hej, 5 ich je dokopy. No a kým som na to vôbec došiel, ako ponapájam tie tyčky jednu na seba, lebo neboli správna veľkosť, tým pádom som ich musel zrezávať. Keď som ich zrezával, tak potom mi zase nesedelo to, aby sa neuhýbali, tak som do tyčky musel dávať ďalšiu tyčku. To by už bol ten menší problém, len hovorím, tieto úchytky, vôbec to nedržalo, hmoždinky, ktoré k tomu boli pribalené, tie som ani nepoužil. Hneď som z fleku vedel, že to nebude držať, tak som použil väčšie. Po týždni mi to padlo v noci, potom mi to padlo zase ďalší krát a zase ďalší krát, už som myslel, že sa na to vyserem. Nakoniec som sa na to nevysral a máme pekné závesy. Hej, dvojité, čiže jedna taká temniaca časť a druhá taká látko, aby prenikalo aj dnu svetlo cez deň. Dobre, ja by som sa pustil na ďalšiu časť tohto videa. Vyzerám strašne, aj sa tak cítim. Preskočíme na ďalšiu časť. Počkaj, lebo tohoto surfera tu musíme schovať.
prejdeme na ďalšiu časť tohto videa a to je to, že by som si chcel natočiť ďalšie video. Áno, pôjdeme si natočiť Minecraft diel, pretože už som 3 týždne po sebe vydal diel a nechcel by som to porušiť tento týždeň. A nakoľko sa cítim aspoň troška lepšie, ak si myslím, že by som to nemusel zanedbať, pôjdem sa posediť k tomu počítaču, no a zase by som to mohol spraviť ako predošlé video, takže one take, že na jeden strih. No ale uvidím s týmto mojím kašlom a s mojou chorobou, ako mi to pôjde. Dúfam, že tam budem čo najmenej strihať a že ho ešte dneska vydám. Áno, zase nedeľa, zase je streda, keď točím chlapa v domácnosti. Aj to som si všimol, že už sa z toho stalo také pravidlo, nepravidlo, že chlap v domácnosti sa bude točiť v nedeľu a v živote sa v nedeľu netočil. Ale to je klasika. Minecraft máme natočený, no a troška mi vyhľadlo, takže čo by to bol za chlap v domácnosti, keby si nespravíme nejaký recept. Dnes som sa rozhodol, že si spravíme niečo také rýchle na večeru a bude to guacamole, hej. Priateľka mi kúpila avokádo, lebo som chorý, tak nech si dám niečo zdravé. No a tak si aspoň ukážeme tým na nejakú rýchlu večeru, ktorú si za pár eur spravíš aj ty za 15 minút doma. Poďme si ukázať suroviny. Potrebuješ avokádo, nejaké sherry rajčiny, alebo ja mám klasickú rajčinu, tak tam dám klasickú rajčinu. Šalotka, hej, ideálne šalotka, alebo červená cibula, keď nemáš, dáš bielu, hej. Limetková šťava, zas nemám limetku, mám tu citrón, tak si tam vyšťavím polku citróna. No a čili, hej, mám takéto v konzervičke, za pár drobných kúpíš v obchode, alebo mám doma ešte sušené, ale radšej tam dávam vždycky čerstvé, nech je to poriadne šťavnaté, nech to nesuším ničím. Sol, korenie, všetko to zmixujeme dokopy, zbúchame, no a ukážeme si, ako si pripravujem chlebíky ešte. Väčšinu máme nakrájanú a ešte si ideme ukázať, ako sa rozkrája avokádo, respektíve, jak sa do neho dostaneš. Nie, nekrájaš cez celé, nekrájaš ani takto cez celé. Jedné, čo spravíš, je to, že si ho takto pekne naražeš, hej. A cez celé takto skrz naskrz ho iba točíš, pekne máme zrelé avokádo, takže to ide samo, hej, alebo to bude tým, že to robím ja. A takto celé si ho prejdeš dookola a pozri sa, tada, krásne sa ti roztvorí. Nemusíš krájať cez kôstku, hlava mapa, čo? Teraz už iba vydlopneš, áno, kôstku, alebo jak sa to volá, jadierko, nazvi si to ako chceš, no a lyžičkou vydlabeš vnútro do misky. Keď to všetko máš v miske, tak máš potom dve možnosti. Buď to úplne rozpúčiš celé, čo je jedna z možností a vznikne ti z toho naozaj tak akoby omáčka guacamole, alebo potom ja čo rád robím, keď nemám až také zrelé avokádo, že je ešte tvrdšie, tak ja si nakrájam to avokádo a jem to aj také akoby s kúskami, hej. Čiže nepučím tie rajčiny, nepučím to avokádo, ale mám tam také kúsky, poriadne si do toho zahryznem. Nakoniec mi to nešlo až tak dobre vymagať, tak stále sme to nehali iba takouto hustejšou textúrou. A poďme si ukázať trik na chlebíky. Ako si ja pripravujem chlebíky nielen ku guacamole, ale napríklad aj ku gréckému šalátu. A nie je to žiadna veda, poď sem. Dve ingrediencie. Chlieb, akýkoľvek, hej, ja som tu našiel končeky staršieho chleba. Hej, čiže kľudne, keď máš čerstvý chleba, dáš čerstvý chleba, máš čerstvú bagetku, o to lepšie, dáš si čerstvú bagetku. Ja tu mám starší chlieb, hej, končeky vravím. Takže chlieb. Táto vec, olivový olej. Nič viac. Zoberieš pánvičku, nejak to tu zapneš. Hej, funguj.
na mierny ohník. Dáš trošku oleja, nie moc, iba troška. Úplne stačí. No a pekne si to tam poukladáš, troška to namočíš každý jeden. Hej, nech sa to nevsiakne všetko iba do jedného. Opečieš z jednej, opečieš z druhej strany a tutovka môžeš jesť. Dobre, to je na tohoto chlapa v domácnosti asi všetko. Čakaj, tu mám troška guacamole. Idem sa teraz nachálovať a pôjdem spať, lebo som taký unavený po dnešku a to som nič nerobil. Ako vravím, ešte stále ma drží choroba. No a spraviť 2 videá bolo asi cez môj limit dnešný. Dobre, nezabúdajte, robte čo vás baví. Ja si tu robím guacamole, točím videá a trápim sa s chorobou. Čau.